Majster N. No, mediálny priestor sa zúžil. Oni vo všetkých televíziách, ja som celý život. Janka, bože, aká pekná. Aj vy? Každý z vašich zubí? Jak migáš. Požičané. Tak má veľký migášek. No, počúvajte, tak pred niekoľkými rokmi oni zrušili všetky programy vo všetkých... Píštave, ty si driemni za ten čas. Vo všetkých televíziách zrušili programy pre deti a mládež, lebo že už neexistujú deti na Slovensku. Už len v Amerike, tak sa nakupujú seriály. Ale mám vystúpenia, chodím po Slovensku. Teraz som sa vrátil predvčerom z Tatier. 3 dní, ja čo psov sa bojím. Lebo viete, oni, aj mňa sa psi boja. Oni nevedia, či som lev, či čo. V Tatrách, čo sa bojím psov, tak som vám moderoval som preteky psov, jak som ja trpel. Trpel som a možno mi dačo odžrali, neviem čo. Moja suseda hovorí, Patvarošová rodina skydnutá, že majster N, mám iba jedno želanie, ale 3-krát. Ja som nevedel čo, ja tak ťažšie chápem občas. A čo chcela? Čo chcela? No. No neviem, však tu som prišiel. No, takže čo som to chcel povedať? Dôležité. Však ja neviem, však úplne ste ma vyviedli z konceptu. Za akého však si žiadny nemal. No, tak to je... Z konceptu ma vyviedol, bože môj. No hovorte. Tak on ma tu zavolal, že na rozhovor, ale zatiaľ, kde je ten koncept? Kde je koncept? Jeruzak, ty si jak v tomto jedna strana politická tiež, že už 20 rokov majú koncepty, len ho nikto nevidel. No, z čoho sa žabý slis skladá? A to, na tej flaške je čo? Podľa konceptu je to žaba. Žaby slíz, ale nie. Chodili to, keď v telke, novinári chodili. Janka, vy ste tiež novinárka. Tak hej. A vy neviete, čo je to žabý slízik? No, nechám sa poučiť. Čože? Nechám sa Že poučiť neviete? od vás, no. No veď, a nie, že to potom poviete Nie, cudzine. nepoviem nikomu. Cudzine. No, žaby, chodili novinári, furt, že majster, čo to pijete, ten žabý slíz, čo to je, z čoho to je? Hovorili, tak to je výrobné tajomstvo, to nemôžem prezradiť, len tak mírnix, dyrnix. Ale keď už dobiezali dlho, niekoľko týždňov, tak som si tiež takú kravinu vymyslel a hovorím, dobre, poviem vám to, vážení kolegovia novinári, ale nie, že to nikde uverejníte. Nebojte sa nikde, na druhý deň všetky noviny, že odhalené tajomstvo majstra N. A čo som povedal? Ale to nikdy nebolo. Že, bože, píšta však noviny, Kristove rany, vidieš, že nečítaš. Lebo podľa novín dobre sa máme. No. A tak som im povedal, že tak žaby slíz, že zoberie sa 8 až 12 žiab, niekoľko jašteric, zopár slimákov, jemne to zabijem, tak no. Na čo sú? Nechám uschnúť na slnku a keď uschnú, keď sú suché, úplne vyschnuté, tak to pomeliem na prášok, zalejem vodou, nechám 3 týždne vyluhovať a potom to riedim s vodou a to je žabý slíz. Viete, koľko som dostal listov od ochrancov prírody? Či si normálne sťažnosti, tak ja som myslel, že ma budú vešať na námestí SNP, Bože, ja bol pozrieť, že miesto, kde si tam vyberem, že či si uvedomím, že nejaká hnusná žaba ropucha, že sme v škole zabíjali, na brigádu sme chodili zabíjať žaby, že koľko to stojí žaba. Teraz jašterica, že aká je chránená zákonom. Krista, tu mňa nikto nechráni, ale žaby a ropuchy, či to tam chránia. No. A tak vyrátali vám títo novinári, že keď pijem ten žabý slíz v relácii, že 2 deci vyjde asi 120 korún vtedy. 2 deci. No to už by som bol milionár. To je úplne... No, čo tá kolegyna, susedka Patvároška, čo tá na to? No to mi ja nehovor. Chcela tu so mnou sa chvala Bohu, chorá. Chuderka je chorá. Patvárošová. To je osoba... Všetky najhoršie vlastnosti, čo existujú u človeka, to všetko moja suseda Patvarošová. To celé Slovensko vie. Povedal som, že ona večer príde, sklenené oko dá do pohárika. Kto do toho istého pohárika chrup vyloží, no všetko, čo jej trčí, to tam vyloží. Potom ráno rozospatá, no jasné, že chrup tlačí do oka, oko do úst, no všetky, alebo som povedal v telke, že vývar, že čaj si robí z ponožiek a kadečo, že okna raz za 3 roky umýva naposledy, keď bola nežná revolúcia, odvtedy také okna, že ja nevie, aký režim je. No všetky vlastnosti také najhoršie. Prosím vás pekne, ale susedia moji, však ja bývam v baraku v Petržalke, ľudia, to je neuveriteľné, v tom baraku dlhom, to volajú Čínsky múr, tam je 600 bytov. 600 bytov. Je 12 poschodí, 10 vchodov, 600 bytov. Takže my sa ani skoro nepoznáme.
Viete, ja idem vo byte, ja neviem, či to nejakí teroristi idú, alebo či susedia, alebo kto. No, a susedia, keď oni pozerali tú Patvarošovu a hovorím jedna, že majster, máte pravdu. Tá suseda skutočne, ona neumýva okna, taký smrad ide z tej jej izby. Príde iná suseda, majster, robila som buchtičky, dajte si pekne. No ja sa jak v bavlnke ma držia, lebo každý si myslí, aby som mi nehovoril v telke. No, Patvarošová. Minulé mi povedala jedna, a to musím povedať, jedna kočka známa z televíznej obrazovky, populárnejšia ako Beatles, hovorí mi, že Jožo, to ja, že ty máš taký nos, ešte o centimetr dlhší, to by bol chobot. A to je povedala nemenovaná Adélka. Tak som jej povedal, Adela, vieš čo, ty sa nikdy nestratíš. Ty keď nebudeš robiť v telke, ty môžeš v bare nosom džusy otvárať. Tak poradím zas každému, no nie, však sme ľudia. Ale majster, však vy ste krúťas. Čo si? Krúťas. No a život sa s tebou mazná. No? Život sa s tebou mazná, ja aj facku dostanem v autobuse, ale nie. Nie, to ja zasa všetko v dobrom. Ja napríklad nikdy v živote, všetci si mýlia, po celom Slovensku idem, že majster, pozerali sme tie relácie, páčilo sa nám, ale keď si deťom hovorili, že deti moji osprostené, že to bolo, a učiteľky, hovorím, ale prepáčte, ja som nikdy v živote toto nepovedal. Nikdy. A všetci to majú tak zaregistrované, lebo to na Markíze taká relácia bol o 3 štart, Števo Skrúsaný, Rastio Piško, neviem kto, oni ma imitovali. Oni ma imitovali, že deti sprosté ste, aj sprosté ostanete. A Rastio Piško mal tiež taký plášť, všetko jak ja, a oni si to milí so mnou. A ja hovorím učiteľkám, prepáčte, to som ja nikdy nehovoril. Ale my vieme, to ste vy, však vás poznáme, nie? No. A mne sa to páčilo, čo Rastio robil. Počkaj, ešte vám, a už budem končiť. Dám sa nahovoriť ja na také kraviny, taký nejaký mi volal nedávno, asi nie mesiac tomu, že ja som nevedel, že tu je Separ. Separ, to vieš, kto to je? Taký reper, to je taký reper nejaký. Že tu je Separ. A ja som že separovaný zber, hovorím, ja to dodržiavam, ale vážne. Lebo ja ozaj poctivo, ja tam tie fľašky dávam sklenené to, hovorím, ja to poctivo robím a že čo, nejakú odmenu, alebo čo mi dáte, že separujem. A to on spevák, že separ reper. Tak ma prehovorili do klipu. Beží to do dneska, strašne veľa kliknutí tam má, je tam Zuzka Šebová, ten taký, čo jak smrť vyzerá, jak sa volá, Saifa. Včera, ale vážne, ten Saifa, to ľudia, to moja babka, keby ho videla, infarkt. Ale ináč veľmi príjemný chalán, fakt, veľmi, není tu? Nie. No a ten klip, čo som hovoril, tak Saifa tam hrá, táto podvyživená Petra Polnišová, ale tu ho to vystrihli. A mňa, že aby som tancoval, ja tancovať neviem. Neviem, pristám, som jak God, že sa tak trepem, jak divá svina na ľade. A tak ma potom ten tanec vystrihli, ale také, čo robím tam v Somarini, tak to nechali. A ešte kto tam hrá? No veľa, tento Sáper, či Separ, tá Féna, či čo je tá čierna. To oni sú manželia s tým Separom. A decko majú malé ľudia, ono stále za nohy držal to decko. Dolu hlavou trepal, Mária Božia. No a taký klip, a ja som nevedel o čom, aj škaredé slova sú tam. Viete, a teraz ja kráľ detí, čo nepoviem ani toto, škaredé slovo a také slova kadejaké sú tam v tom. Ale je to veľmi pekné. No. Stop. Majsteren. No a ideme ku konceptu. Ne, majsteren, keby ste mali tak na záver tohto rozhovoru. Odkaz svetu. Aj pre divákov. Svetu. Viete, čo vám poviem ja? Ale nie, teraz fakt aj vážne, ako majster N. Tak na mňa sa môžu vykašľať, mňa môžu zanať do kuta a očúrať, ale tú postavu berú, žerú, deti dospeli do dneska, idem vo vlaku. Ja by som napríklad nemohol nikde zavolať, že majú bombu uloženú. Lebo podľa hlasu škreklavého, ja si ráno niekde sa ponáhľam, zavolám taxík a hneď, no kde to bude majster N? Hneď podľa hlasu. No, ale tak vám poviem, že to odkaz pre... Ale Pišta, ty si zdriemni, poviem vám, že odkaz pre ľudstvo. Ja som, nielen, že som mal možnosť, sa nechválim, ale mal som možnosť byť 2-krát u kráľovny Alžbety. Nikto sa tak nepozná s Billom Gatesom, ako my s jedným moderátorom, čo som mal reláciu IQ, lebo som veľa robil relácií. S Jožom Bednárikom sme robili taký malý tučný, neviem, pán Rýchy odpustí. 8 rokov sme robili Detektíva Karola, Tajný kód DČV, Crn, Objavy majstra N. A to sme boli taká silná partia. Martin Nikodým, Kvietuša z Markízy. Ježiš, Kvietuša, viete, to bolo vždy živé vysielanie.
A Kvieta, no tak moderne chodila, však ona aj teraz. Bolo leto, prišla v takých handričkách, robila mi vždycky tam pomocničku, asistentku, jedy miešala, aj Šuster mi robila z pomocníka. Celú hodinu miešal jedy. No a tá Kvietuša prišla, leto bolo v takej blúzke nejakej, a ja hovorím, že Kvieta, to čo máš pre bás za blúzku, si bola na miletičke, či čo, jak vreckou. Som je zodvihol takto, nechtiac, som zodvihol, a jej prsia vyšli vonku. Normálne spod tej blúzočky, takej biednej, kameramani, všetci sa rehotali. A ja som nič také nepovedal vtipne, čo sa smejú. Toľko žiadosti prišlo o reprízu relácie. Kvietuša, no. No, vážený, takže tak chodím, aj veľa chodím do detských domovov, veľa chodím na onkológie, lebo aj teraz, keď mi napísali, tak aj na takú vážnu tému, nie že som divý, besný, behám, nie tam skáčem. Toto srdiečko, čo mám, neviem, či viete, alebo nie, ale vám poviem, lebo to je môj symbol celé roky. Poviem. Z Prešova mi napísali rodičia, že majú 12-ročné dievčatko, Ľudská sa volá, a že má tiež jedinú túžbu, že nevedia, ako dlho bude žiť. Že má jedinú túžbu vidieť toho majstra N. Samozrejme, urobil som to, čo by, no neviem, či by to každý. Sadol som na vlak, išiel som do Prešova, kúpil som mi nejaké knižky, hračky, sladkosti, zavolal som pánu primárovi, rodičom, stretli sme sa tam. Prvýkrát v živote vtedy som videl na áre, alebo čo to je, že to dievčatko ležalo samé, 1 000 000 prístrojov. Tak krásne dievčatko, tá Ľudská, také blond vlásky, hlboké vlnky, veľké modré oči. Keby som mal robiť film o anieloch, asi tak vyzerajú anieli. Krásne dievčatko. No, a tak stisne to krk, viete, keď sa je prístroj. Hovorím, Ľudská, prosím ťa, potlač sa mi kúštik, lebo cestujem z Bratislavy do Prešova ďaleko. A ona, sestrička, potlačte ma, prosím. Hovorí, ty si taká lenivá, sa nevieš potlačiť. A hovorí, viete, čo pred týždňom mi odrezali nohu. Mala rakovinu. A to je také ťažké, viete. No a tak, ale aj sme sa posmiali trošku, povtipkovali. Keď som odchádzal, tak ona pod tými prístrojmi, predtým, ako som prišiel, urobila mi z tvrdého papiera srdiečko. Vystrihla, fixkami červenými zamalovala a z druhej strany dala špendíček, aby som si to zobral. Tak s vďakou som si to zobral. Rozlúčili sme sa a kým som prišiel do Bratislavy, malá Ľudská zomrela. A vidím to, ako teraz. Presne bolo 0:30 v noci, keď som prišiel domov. Volal mi jej otec, že majster N, naša Ľudská zomrela. A nehnevajte sa, že vám tak neskoro v noci volám, ale musím. Lebo posledné slova, keď zomierala, boli pozdravte majstra N. A zomrela. A to je taká sila, že keď mám niekedy vystúpenie a deti, či sú to frajeri, viete, kadejakí puberťaci, poprepikovaní, uši, nosy, uči, kadečo, vyčuchnem chvíľku, že aj toto im poviem, aby si vážili, že sú tu, že to dievčatko nevinné nikomu v živote neublížila. Nič, a už tu nie je. A koľko zlodejov, grázlov chodí po tomto svete. A ešte, aby sme sa im kláňali, tak to nie. Alebo idem do detských domov, viete, a taký chlapček, dievčatko prišlo za mnou, že ujo, nevideli ste tam niekde moju mamu vonku? Hovorím, a prečo moja? Viete, budem mať narodeniny a strašne by som chcela také fixky nejaké, čo sa trblietajú, či čo to robí. Tak som išiel do papiernice a kúpil som jej najväčšie fixky. Hovorím, moja zlata, mamu som ti nenašiel, ale aspoň tie fixky tu máš. Alebo taký malinký chlapček, čubrdliček, príde za mnou, chytí ma za koleno, že ujo, vy ste nie môj táto. Tátu. Viete, je to smiešne možno, ale hovorím, alebo bol som, no posledná vec, bol som, v Banskej Bystrici tiež na onkológii, posledná smutná vec, porobili sme tam somariny, detičky, ježiš, hrúza, a potom som išiel po izbách, tí, čo nemohli prísť do kinosály, taký na jednej posled, taký frajriček, chlapcek, asi 14-ročný ležal, pri sebe mal Mišo Strenčina, ani počítač nepotrebujem. Mal loptu futbalovú vedľa seba, hovorí, Miško, ty si futbalista? Že my sme hrávali v škole, sme boli na prvom mieste v okresle majster. Ja som bol kapitánom. Ale teraz, keď som tu v nemocnici, na onkológii, oni idú dolu, padajú, oni vypadnú z tej ligy žiackej, či z čoho vypadnú. Ale keď sa vyliečím a prídem domov, budeme 3 týždne v kuse trénovať. Hovorí, Miško, vieš čo, keď sa vyliečíš, ja občas chodím cez Trenčín, zatelefonujem ti, stretneme sa na ihrisku, váš manšaft a ja, a budeme kopať na bránu. Či vy mi dáte viac golov, alebo ja vám. Tak sa tešil, až skoro slintal. Vyjdeme vonku pred dvere a pán primár hovorí, maximálne 10 dní života má. Viete, a to sú tak strašné veci, že človek si ani neuvedomuje. Ráno idete do roboty a neviete, či prídete domov. Tak preto hovorím, Pane Bože, nerobme si zle.
Preto, keby sme vedeli, nikto na tejto zemi nie je úplne maximálne šťastný. Každému čosi chýba. A keby sme toto vedeli o sebe, tak mali by sme sa možno radšej, že by sme si pomáhali jeden druhému, ako tu píšta, že by si pomohol aj majstrovi N. Pomohol by si? Daj 100 eur. Milí priatelia, majster N.